Prečo je to iné ako na začiatku? Stále spomínaš na začiatky, zavrieš oči a vidíš všetky tie momenty, aká si bola šťastná a nadšená, že ste spolu. Ako si verila, že to takto bude navždy. No teraz máš pocit, že je to všetko preč. Všetko to nadšenie opadlo a ty máš pri sebe niekoho, kto ťa absolútne nevníma. Kto dokáže tráviť hodiny bez teba a je mu to jedno. Kto sa už na teba nepozerá tak zamilovane. Kto ťa nepohľadí len tak, kto ti nevenuje pozornosť. A keď mu to spomenieš, povie ti, že si precitlivela a že nemáš toľko preháňať. A ty vieš, že to tak nie je, pretože cítiš tú prázdnotu, ten rozdiel, to všetko, čo sa zmenilo. A jedine, čo chceš, je, aby sa znova na teba pozrel tak zamilovane. Aby si cítila, že pre neho stále niečo znamenáš. Ale niečo sa zmenilo však. Už to nie sú tie intenzívne pocity, ktoré ťa na začiatku tak držali. Normálne dni s ním ti už neprinášajú zrušenie, len otázky, či si pre neho ešte dosť. A tak sa pýtaš sama seba, čo sa stalo? Je toto normálne? Alebo je problém vo mne? A teraz si polož inú otázku. Prečo sa stále dostávaš do vzťahov, kde nadšenie zo začiatku opadne a ty zostaneš len s pocitom prázdnoty? Prečo je pre teba tak známe to, že sa cítiš neviditeľná, ako by tvoja hodnota bola len v tom, aké zrušenie dokážeš niekomu priniesť? Prečo máš pocit, že normálne dni bez extrémov a intenzívnych emócií nestačia? Možno to ani nie je o tom, že on nemá záujem. Možno je to o tom, že ty stále hľadáš potvrdenie svojej hodnoty v tom, ako ťa niekto vníma, namiesto toho, aby si to videla v sebe. Chceš pochopiť, prečo sa takto cítiš a zistiť, ako to zmeniť? Napíš mi a spolu nájdeme spôsob, ako to zmeniť.